Nová kaplnka sa nachádza v blízkosti cesty pred obcov. V minulosti na tomto mieste ľudia močili konope. Myšlienka vznikla z toho, že tu bol svätý obrázok v minulosti, že sa tu močili konope a chceli sme túto tradíciu tohto obrázku zachovať, že sme postavili kaplnku Panny Márie Lurdskej. Iniciátori myšlienky veria, že v modlitbe sa pri kaplnke bude stretávať čo najviac ľudí. Kaplnka tu pri ceste je, ľudia prechádzajú tadiaľto a môžu tu načerpať osvieženie nielen v studničke, ale aj v tom duchovnom slova zmysle, že odovzdať Matke Božej svoje starosti, problémy a modliť sa za svoje deti, vnúčatá. Je tu krásna príroda, takže človek si tu tak viac uvedomí aj prítomnosť Božiu, aj Panny Márie. Kaplnku požehnal Pater Matias, misionár Božieho slova, pochádza z Indonézie, Južného Timoru. A je symbolické, že z Tuchynie pochádzajú dvaja verbisti, Martin a Janko Štefanec. A on teraz prišiel, aby tu v Tuchyni požehnal túto kaplnku. V blízkosti kaplnky sa nachádza aj nevysychajúca studnička. Kaplnka je postavená čisto z kameňa. Chcel som to, aby bola z prírodného materiálu. Kto vie, či ho bude niekto mať v budúcnosti udržiavať. Zároveň sme obnovili aj studničku s pitnou vodou. Ľudia tu budú prichádzať, myslím si, tak ako aj v minulosti. Už nie len kvôli prechádzke a oddychu, ale aj možno k poklone Panny Márie.